Darovanie a transplantácia orgánov je službou životu, ktorá predstavuje vysokú morálnu hodnotu. Lekári, pacienti a ich priatelia sa zúčastnili sobotnejšieho ženského behu na podporu kampane 7 životov, ktorú realizuje Slovenská transplantologická spoločnosť. Našim cieľom je spropagovať čo najširšej verejnosti program transplantácie orgánov, ktoré zachraňujú ľudské životy a dôležitosť darcovského programu, pretože transplantácie bez darcov nemôžu existovať. Čiže každý z nás sme potenciálnym darcom, môžeme či už za svojho života darovať niekomu blízkemu napríklad obličku alebo časť pečene a po smrti môžeme darovať životne dôležité orgány ako srdce, pľúca, pečeň, obličku, pankreas, ale aj črevo na transplantácia zachrániť niekomu inému črevo. Rozhodli sme sa dnes zúčastniť tohto podujatia v rámci kampane 7 životov, pretože je to výborná príležitosť túto osvetu šíriť ďalej a ukázať aj vlastným odhodlaním a nasadením behom alebo Nordic Walking, že toto myslíme vážne. Samozrejme, je to citlivá téma, a hlavne keď sa jedná o mladého človeka. To znamená, že vlastne keď si tu predstavíme, že mladý človek ako napríklad ja zomrie, tie orgány sú v perfektnom stave a môže tým pomôcť 7 ľuďom naozaj minimálne. Preto je teda veľmi dôležité, aby sa doma otvárala táto téma, normálne otvorene sa o tom komunikovalo, že keď sa niečo takéto príbuznému stane, áno, chcem, aby moje orgány boli použité, a potom sa vlastne vyhneme tomu, že zbytočne nám takto odchádzajú orgány a nemôžeme pomôcť tým ľuďom. Trasu dlhú 4 km v kategórii matka a dcéra si tento rok zabehla aj pacientka Katka, ktorej len pred 3 mesiacmi transplantovali na Kramároch obličku od jej vlastnej mamy. Obe dámy boli v cieli dôkazom, že pacienti aj darcovia vedia žiť plnohodnotný život. Jasné, že prirodzene som sa bála som sa aj o maminu, pretože ona išla vlastne do nejakého rizika, ktoré nemusela podstúpiť, ale podstupovala ho kvôli mne. Takže tohoto som sa bála, ale na druhej strane bola som si istá, že som v najlepších rukách, takže nepochybovala som, že by sa niečo nepodarilo. Ja sa cítim ako keď by som bola úplne zdravá. Presne tak ako pred ním, alebo teda pred tým, ako keď som bola chorá. Ja zvyknem športovať skôr také iné športy ako beh, takže skôr pri takom napríklad bicykli alebo korčulovaní, takže to hneď ako som mohla po transplantácii som začala so športom a vlastne teraz som tu. Ona ako pacient pred operáciou, ona viditeľne nemala žiadne nejaké komplikácie, takže na nej by človek ani nevidel, že je chorá, ale je to fakt dobrý pocit, že aj po operácii sa rýchlo dala do kondičky a môže absolvovať, čo absolvuje, športovať a žiť plnohodnotný život. Posolstvo, ktoré môže zachrániť strašne veľa ľuďom život a nepoškodí si tým sám sebe, takže určite nech do toho idú, ak môžu. Vo chvíli, keď jeden život vyhasne, môže zachrániť 7 ďalších. Je dôležité, aby téma darcovstva nebola tabuizovaná a stala sa prirodzenou súčasťou našich životov. Myslím, že to aplikovateľné právne normy, ktoré upravujú odbery a transplantácie orgánov, sú v zásade podobné ako v okolitých krajinách. Máme zákony, ktorý v podstate považuje každého občana, aj mňa teda, Slovenskej republiky za darcu orgánov, pokiaľ on zákonne spôsobeným spôsobom nepovie teda, že nechce byť darca. Takýto zákon majú českí kolegovia, rovnako maďarský, rakúsky, španielský a tak ďalej. To znamená, že my vždy preto odberom orgánov zisťujeme, či tento pacient počas života neprejavil svoju vôľu nebyť darca orgánov. Po tej smrti orgánov vždy, ale samozrejme komunikujeme, není to postavené tak, že by sme automaticky brali toho človeka na operačný stôl, ale komunikujeme s príbuznými, je s nimi vedený veľmi citlivý rozhovor, kde sa im všetko vysvetlí, povie sa im, čo bude nasledovať a tak ďalej. No a v prípade teda, že oni sa postavia nejakým radikálnym spôsobom proti tomu, čo zasa ako treba chápať, pretože neraz to býva veľmi drastické úmrtie mladého človeka vytrhnutého z ich nejakého rodinného kruhu, tak máme pripravených aj pomoc teda odborníkov, ktorí nám vedia aj v tomto smere pomôcť. Urobili sme 97 transplantácií obličiek na Slovensku, 13 transplantácií srdc,
33 transplantácií pečení, jednu transplantáciu Langerhansových ostrovčekov, teda pankreasu, a okrem toho sme poslali 4 pacientov na transplantáciu pľúc do fakultnej nemocnice Motol v Prahe. S Českou republikou máme niekoľkoročnú spoluprácu v tejto oblasti. Na Slovensku žije s darovaným orgánom viac ako 4000 ľudí. Oni sú dôkazom toho, že transplantácie skutočne zachraňujú ľudské životy a že je darcovstvo tou najušľachtilejšou vecou, ktorú môže človek urobiť pre druhého. Martina Frelich-Činovská, Televízia Bratislava.